No a ideme na hlavnú kartu zajtrajšieho večera. Pôvodne tam malo byť o jeden zápas viac, ale ako všetci isto viete, sledujete Instagramy, Facebooky, Patrik Ivicky sa zranil a my máme teda nový hlavný zápas na zajtrajší večer, ale kým sa k nemu dostaneme, poďme si povedať, kto nám nastúpi v zápase s poradovým číslom 7, ktorý je vypísaný v perovej váhe do 66 kg. No ako prvý sa nám za modrý roh predstaví Štefan Nikolič! Takže, Štefan Nikolič, oficiálna váha 65,5 kg. Takže z ďalekého Srbska k nám prišiel tento mladý muž. No a na druhú stranu vám všetkým dobre známy Michal Zátorský! Nikoleta, nezavádzam ti na fotke. V každom prípade Michalová oficiálna váha 65,7 kg! Ešte si povieme, že profi zápasy na zajtrajšej karte sú vypísané podľa pravidel UFC. Uvidíme 3 kola po 5 minút. No a máme pred sebou 8. zápas vo veľtrovej váhe, a teda do 77 kg. Ako prvý sa nám opäť predstaví zahraničný zápasník Viktor Serhý! Viktorová oficiálna váha 75,8 kg, priatelia. No a na druhú stranu už všetkým minimálne domácim, ale aj celoslovenský známy Samuel Fox Liška! Samuelová oficiálna váha 76,2 kg, priatelia. Ak mám pred sebou zápas, na ktorý sa naozaj veľmi teším, ale nie je to jediný zápas, na ktorý sa v rámci tej hlavnej karty teším, pretože pred sebou máme ďalšiu veľtorovú váhu. No ako prvý sa nám za modrý roh a za Košice predstaví Martin Mucha! Martinová oficiálna váha 76,9 kg. No a na druhej strane sa nám predstaví Michal Petriš. Priatelia, Michalová oficiálna váha 77,1 kg. Ach, z tohto sternu je naozaj cítiť energiu. A my sa tešíme na tento zápas. Veľký potles pre oboch, ešte raz, priatelia. No, o 10. zápas zajtrajšieho večera po váhe do 66 kg sa ako prvý postará Oleg Jakušev! Kým Mišo Petriš nepodal svojmu oponentovi ruku, tak Oleg podal úplne všetkým. No a jeho oficiálna váha 65,8 kg! Dámy a páni, teraz poprosím, aby prišiel jeho súper. A prichádza za roh červený Michal Mokrý! Michalová váha 66,3 kg! Dámy a páni, veľký potlesk! Zajtra uvidíme
10. zápas v perovej váhe do 66 kg medzi týmito dvomi borcami. No a 11. zápas je zápas, ktorý sa mal odohrať ešte pred dvomi rokmi na karte PCF, ale vtedy to nevyšlo a teraz Impact MMA zobral šancu na skvelý zápas do svojich rúk. No a vo veltrovej váhe, teda do 77 kg, sa nám za Polsko a Modrý roh predstaví Mariusz Radziszewski! Mariuszova oficiálna váha 76,8 kg, priatelia! A teraz prichádza naozaj slovenská legenda, ktorá už minimálne 10 rokov pôsobí na scéne. Dokonca má možnosť robiť sparring partnera na tréningu aj Georgeovi Sempierovi. Dámy a páni, Michal Šamán Dobiaš! Michalovi sa úplne presne nepodarilo splniť váhový limit, málo prevážil 78,3 kg, priatelia. Tak tento zápas nás slúbuje naozaj veľký zážitok. Zajtra sa máme na čo tešiť. Veltrová váha ako co-main event na Impact MMA. Trošku ste si tu zabudli testosterón, chalani, tak dúfam, že odovzdáme ho aj do hlavného zápasu zajtrajšieho večera, ktorý je vypísaný v ľahkej váhe, a teda vo váhe do 70 kg. Priatelia, za naozaj veľkého potlesku práve teraz prichádza Jan Široký! Priatelia, Honzová oficiálna váha 71,7 kg. Takisto sa nám to úplne presne nepodalo splniť, ale to vôbec nevadí, pretože super s touto váhou súhlasil. Je to naozaj veľký talent z východného Slovenska. Práve teraz prichádza Samuel Daňko! Priatelia, Samová oficiálna váha splnená 69,8 kg. You can be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kids, so shoot for the stars. So I strum that guitar every day. Found the passion for music never went away. I joined a couple fans and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. Priatelia, tak toto bol hlavný zápas na zajtrajšej karte Impact MMA. My sa tešíme, že ste prišli na oficiálne váženie. Historicky naozaj prvé oficiálne váženie k tomuto podujatiu. Tešíme sa na všetkých zápasníkov, tešíme sa na všetkých ľudí. Samozrejme, lístky si môžete stále zakupovať priamo na mieste. Môžete si ich kúpiť aj tu v Olce Zemplín. A tí, ktorí nemôžete prísť, alebo sa bojíte opatrení, tak samozrejme www.octagon.tv, tam si môžete kúpiť pay-per-view. Tešíme sa na vašu návštevu. Ďakujeme veľmi pekne, že ste tu boli dnes s nami. Vidíme sa zajtra. Ahoj! MMA sa vracia na východ Slovenska. Obľúbenec z východu Samuel Daňko a proti nemu ostravský tvrďas Jan Široký. Polsko-slovenská bitka Mariusza Radziszewskiego proti Šamanovi Dobiašovi. A chýbať nebudú ani Samuel Fox Liška, Michal Maniment Mokrý a Michal Petriš. Sleduj turnaj Impact MMA už 18.9. naživo na octagon.tv.